Ahojte, volám sa Andrej a chcem ešte podporiť e-shop a spraviť reklamu e-shopu Chladné zbrane. Odkaz, link bude pod videom, tak keď chcete, kliknite si a kúpte si niečo, objednajte si. Majú tu všelijaké veci, ako sú kapesné noze, damaskové noze, svetelné meče, ako teraz, čo mám otvorené túto stránku, vrhacie noze, vrhacie hviezdice, samurajské meče, meče, dýky, sekery, macety, čínske zbrane, luky a kuse. Nájdete ich aj na YouTube a na Facebooku. Pri objednávke aj darček zdarma alebo zľava 5%. Tak vám určite odporúčam kliknúť a niečo si objednať. Majú tu tiež kostýmy Sithského lorda, kostým rytiera Jedi. Majú tu výcvik boja so svetelným mečom. Ja som veľký fanúšik mečov, ako je Kylo Ren. Tuto je meč Kylo Rena a Darth Vadera. Stačí si kliknúť na odkaz, nájdete tu čokoľvek, tuto je meč Darth Vadera a tuto je Kylo Ren alebo Anakin Skywalker. Tak vám určite odporúčam, majú tu aj macety. Je dosť zaujímavé. Luky a kuse. Čínske zbrane. Tak vám odporúčam. Stačí kliknúť na odkaz a tam si už vyberiete, čo by ste chceli. Tak vám teda ďakujem, aj keď ja z týchto videí nič nemám. Zadarmo mi málo kedy niekto niečo posle. A zvyčajne si do mňa len srandu robia. Ale mne je to už jedno. Tak čo už, tak vám teda ďakujem a nech sa vám teda darí. A klikajte na odkazy pod videom, odoberajte ma. Alebo preposlite mi odkaz link môjho YouTube kanálu. Tak vám teda ešte raz ďakujem a ahojte, čaute, majte sa.